aby sme presne vedeli, kto stojí na úrade inšpekčnej služby. Teda na čele je Juhás, človek od Lipšica. Dvojka, Svitok, je manžel kandidátky za demokratov. Samozrejme, demokrati to sú ľudia, ktorí sa tvária, že s tým nič nemajú, ale je to čistá Hamanovčina, čistá Hegerovčina. A tretí v poradí je už spomínaný vyšetrovateľ Nacha, obvinený Ďurka, ktorý tam bol preradený v rozpore s názorom ministra vnútra Šimka, ktorý za to prišiel o svoju funkciu. Dámy a páni, teraz vám niečo ukážeme. Ukážeme vám najskôr návrh uznesenia. Tento návrh uznesenia bol napísaný 7.6.2023. Uznesenie, pozrite sa, kto podpisuje. Podpisuje magister Pavol Ďurka, to je ten obvinený vyšetrovateľ, a toto uznesenie bolo vznesené klasickým spôsobom. Nevieme, kde to bolo, nevieme, kedy to bolo, nevieme, kto to bol, nestotožnená skupina ľudí, presne nezistený počet osôb, vraj sa dohodli, mali osloviť zatiaľ neidentifikovaných ľudí z polície, z prokuratúry, z osisky a tak. Nastavené preto, aby mohli zobrať Tibora, aby mohli zobrať Aláča, Štála, aby mohli zobrať Konečného. Toto uznesenie, dámy a páni, je prvým dôkazom, že Hamran klame pred celým národom, pred celou Slovenskou republikou, keď tvrdí, že Čurilovci už s týmto nemajú nič spoločné. Ako s tým nemajú nič spoločné, keď jeden z obvinených Čurilovcov, človek, ktorý má stať mimo výkonu služby, vydáva uznesenie, ktoré je podkladom na zadržanie riaditeľa Slovenskej informačnej služby a riaditeľa Národného bezpečnostného úradu ako najvýznamnejších bezpečnostných orgánov tohto štátu. Ale ideme ďalej a teraz niečo, čomu ja sám neverím, že takéto niečo môže existovať. Už ako trojka z úradu inšpekčnej služby ide na Naku, na Račiansku pravdepodobne, kde sa vypočúva v jednej trestnej veci známy udavač, kajúcník Peter Petrov alias Tiger. A teraz si prosím vypočujte, čo Ďurka hovorí Petrovovi pred samotným vypočutím Petrova príslušným vyšetrovateľom Národnej kriminálnej. To sú šokujúce veci. Ale keď začať na tom, že je skupina ľudí, čo má určité prostriedky vynaložiť na to, aby všetko fungovalo. Aby tí ľudia, čo sa rozhodli, že teda pôjdu voľakou cestou, buď ticho, alebo to pomenujú. Toto je grom toho celého. Toho skutku. Dobre? Dobre. Ja som tam začínal, kolega tu bude po mne robiť. A to je to isté, čo mi hovoril kolega Čurila, že v Bystrici sa robí. To je ten pôvodný spis, čo bol zrušený 3-6 rokov. Toto je iné. Toto je čisto iba naše, čo sme si začínali, lebo sa nemôžeme dívať na to. Takže bude to robiť kolega a treba v podstate to tam povedať tie začiatky, vlastne sa že čo, kde, kto, ako. Rozumiete tomu? On mu dáva presné pokyny, že čo má hovoriť. Pán generálny prokurátor, nenevajte sa na mňa, ja viem, že to nemáte rád, hovorím to teraz verejne, ale tu máte dôkaz na dôkaz, že tento človek musí ísť okamžite do väzby. On pokračuje v trestnej činnosti, on je obvinený za to. Veď predsa o to išlo v prípade Santusová, že chceli zlikvidovať, aj zlikvidovali Santusovú a celé to okolie, lebo vyšetrovala Santusová jej tým zločiny, ktoré napáchali títo vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry. Nadriadený pani Santusovej v Košiciach, ako bola preložená na ten útvar, sa volá pán Imlej. A tento pán Imlej z úradu inšpekčnej služby v Košiciach napísal otvorený list predsedovi vlády Slovenskej republiky a ministrovi vnútra a pánovi Ódorovi. Zo všetkého uvedeného som pochopil, píše Imlej ministrovi vnútra Ódorovi, že vedenie úradu služby si začalo pripravovať alternatívu, že keď nesplním ich pokyny a nespravím špinavú prácu voči majorke Santusovej, budem týmto spôsobom zbavený funkcie a budem odstavený. Po týchto udalostiach sa moji nadriadení rozhodli, že nie som ich, tým pádom som proti nim. Áno, s takýmto extrémne zjednodušeným rozdeľovaním, respektíve kastovaním príslušníkov policajného zboru sa opakovane v poslednej dobe stretávam. A rozhodli sa ma tiež zbaviť, a to, ako dnes už viem, prevedením na funkciu staršieho vyšetrovateľa Krajského riaditeľstva PZ v Košiciach, čo je z hľadiska môjho aktuálneho postavenia významný kariérny posun smerom dole. Tipnite si, kto to podpísal. Ódor. Bodka. Rozumiete tomu? Minister vnútra Ódor podpisuje
Prehodenie človeka, ktorý mu otvorene na celú verejnosť píše, že pán minister, pozor, tu sa dejú strašné veci. A samozrejme zavolala si Hamran Odorovi a povedal, Odorko, ty nešpekuluj, tam máš personálny rozkaz, vybav to veľmi rýchlo a pošli ho preč. A on to podpísal. Tak o čom to tu rozpráva Čaputová? O čom to tu rozpráva Odor? Poprosím tretí citát. Ďalším zvláštnym zneužívajúcim postupom vedenia úradu je, že major Svitok inicioval založenie operatívneho spisu, kde predmetom malo byť konanie v spolupáchateľstve Santusovej a mňa v tom, že menovaná mala spôsobiť škodu tým, že je fiktívne práce neschopná. Ja som mal toto konanie kryť, čo je absolútna lož. Návrh na realizáciu dal Juraj Svitok a úlohy operatívnym pracovníkom ukladal Ďurka. So znalosťou fungovania úradu služby nie je možné veriť, že by o tom nevedel Juhás. Tu potvrdzuje vedúci pobočky v Košiciach, že Juhás, kamarát Lipšica, Ďurka, nominant Čaputovej a Odora na úrad inšpekčnej služby a Svitok, manžel kandidátky za demokratov, toto všetko organizujú. Viete, čo tam bolo? Ona mala mať 7 dní nejakú PN-ku a 8-krát poslali kontrolu, že či bola doma a ďalšie veci. Tento postup je zneužívaním postavenia ako aj síla prostriedkov policajného zboru a naozaj môže slúžiť len na odstránenie nepohodlných. Rozumiete tomu, že oni odstavili Ivana Šimka kvôli tomuto? Oni odstavili ministra vnútra, aby takýchto grázlov teraz podporovali a likvidovali slušných ľudí, ako je podľa všetkého tento pán Imlej, ktorý prišiel o prácu len preto, lebo nechcel robiť špinavú robotu, ktorú nariadovali títo nominanti. Dámy a páni, dodáme poslednú vec, ktorá je doslova šokujúca a chceme vám ukázať sťažnosť, ktorú podala na tohoto Svitoka, podala pani Santusová. Išlo o služobnú cestu pracovníkov úradu inšpekčnej služby, ktorá mala byť na Duchonke. Nie som rád, že takéto prasačiny robia títo ľudia v mojom revíri, v Topolčanoch. A v tom čase bol postavený zástupcu riaditeľa odboru ochrany a prevencii útvaru a prevencie úradu a tak ďalej. Prosím? Svitok, áno, Svitok. Požil alkoholické nápoje ako ženatý muž vo vzťahu k mojej osobe, ako služobne podriadenej kolegyni uskutočnil impertinentné návrhy zasahujúce do mojej osobnej integrity, spočívajúce v nevhodných poznámkach sexuálneho charakteru. Potom, čo sa nadriedený vrátil k altánku do záhrady a potom, čo ostatní odišli, si ma nadriedený pritiahol k sebe a odrazu z môjho pohľadu absolútne nečakane zmenil svoje správanie, začal ma obchytkávať, pričom tieto neprípustné fyzické dotyky vyústili vsunutím jeho jazyka do mojej ústnej dutiny, v snahe nadriadeného boskávania sa, čo bolo sprevádzané vložením jeho ruky do môjho výstrihu pod moju podprsenku a tak ďalej a tak ďalej. Toto píše pre Boha príslušnička policajného zboru na svojho nadriadeného, ktorý podľa všetkého, teda ak máme dobré informácie, je manželom pani kolegyne z demokratov. Želám vám príjemný obed, pán Svitok, dneska, keď toto budete vidieť. Toto čo je? Pani Čaputová, čo je? Veď to musíte o tom vedieť, veď to boli oficiálne podania. Vy predsa ste si vybrali pána Odora ako ministra vnútra, Šimku ste vyhodili. Tak čo sa ešte má stať tej pani Santusovej? To ju musia nájsť znásilnenú a dopichanú nožom? A potom poviete, no, však asi sa niečo stalo? Áno, že spadla na nôž sama? Čaputová s Odorom kryjú zločiny. A nie, že kryjú. Odor sa na tom zúčastňuje podpisovaním personálnych rozkazov. O tomto všetkom vedia. A toto, čo sme teraz ukázali, dámy a páni, sú dôkazy na dôkazy. To je otázka posledných 3-4 týždňov. Kopú ako zdochýnajúce kone. Ale robia neuveriteľné veci, ktoré nemajú v žiadnom prípade akceptáciu. Takže keď po tomto všetkom pani Santusová odmietla pána Svitoka, tak Juhás, Svitok a Ďurka dali pokyny Imlejovi, jej nadriadenému, musíš ju zlikvidovať. Cez PN-ku a neviem, cez to všetko, on to odmietol a za odmenu podpísal minister vnútra Odor rozkaz, pretože, ako som informovaný, len minister vnútra môže takéto rozhodnutie prijať podľa paragrafu 35, odsek 2 príslušného zákona a preradil ho na horšie pracovné miesto. Čo ešte od nás viac chcete ako od opozičnej strany?